Dobrý den, naši milí přátelé, vítejte v Adra Studiu a dnes jsem si do našeho studia pozval svoji kolegyni Lilianu Hustijovou. Liliano, dobrý den. Dobrý deň. Liliana se vrátila z Gruzie, no a to nás samozřejmě zajímá, co tam dělala. Liliano, kdy ses tam vydala a proč? Vydali sme sa spoločne s kolegom Lukášom Laubem 1. novembra a ja som sa vracala 17. novembra z dôvodu, že sme predávali náš úspešný projekt rekonštrukcia zásobovania vodou v nemocnici v meste Senaky. Takže tady bychom se měli zastavit, jestli tomu dobře rozumím, pak šlo skutečně o jakýsi projekt, který se týkal vody. Tak, presne tak. Adra Česká republika za pomoci akoby miestnych partnerov zrekonštruovala zásobu vodou, ktoré bolo poškodené po konflikte s Ruskom v roku 2008 v miestnej nemocnici. Ta nemocnice jakou má kapacitu? Je to okresná nemocnica, pod ktorou akoby spadá 50 000 obyvateľov. A v následku konfliktu vlastne tá nemocnica nemala žiaden prístup k vode. Čerpali vodu zo studne zvonku a vďaka tomuto projektu sa podarilo, že vlastne všetkých 5 nemocníc, ktoré do tohto oddelenia spadajú, tak majú prístup normálne tečúcej vody bezpečnej z kohutíkov. Já jsem dokonce slyšel, že je snad 8krát čistší než normální voda další. Tak jednak je čistší podstatne, pretože je tam akoby špeciálny prostriedok, ktorý tú vodu dezinfikuje, takže sa môže rovno používať na operácie a zároveň je 8krát lacnejšia než voda, ktorá je sprostredkovaná mestom. A čo nás úplne najviac teší na tom projekte je fakt, že bude mať pokračovanie, pretože sa pri nemocnici pristavuje nový komplex, ktorý bude už používať našu vodu. Tak a to je ta otázka, protože samozřejmě Adra je ráda, když se pochlubí o tom, co dělá, ne snad jenom proto, že by se chlubila, ale také, že potřebuje podporu těch našich přátel. Co do budoucna tedy se hodlá, co se připravuje v Gruzii? Tak jednak by sme radi uchovali akoby pokračovanie tohto projektu v tomto regióne západnej Gruzie, ktorý je akoby takým zabudnutým miestom v Gruzínsku. A chceli by sme sa tam venovať pomoci uprchlíkom a takisto by sme pokračovali tematicky vo vode. Je tam problém s kanalizáciou a vlastne s vodou. Takisto majú vodu len vlastne vonku, mimo bytov a musia si ju vynášať na poschodia hore, takže to by sme radi akoby riešili. Promiň, to tam není v tom domě zavedená voda třeba? No, to je taký ten problém, že tam voda síce zavedená bola, ale už nie je. A tí ľudia sú akoby odkázaní chodiť vonku na vodu. To jsou ti uprchlíci? To jsou ti vnitřní vysídlenci, uprchlíci z vojny, z konfliktu. Vnitřní uprchlíci to znamená co? Že ztratili domov někde? Tak, ztratili domov v jednom regióne Gruzie, jednak v Abcházii, jednak v Osetii, ktoré sú dneska akoby samostatnou autonómnou časťou, medzi ktorými ako administratívny prechod v podstate je to teritorium patriace Rusku. A oni boli vysídlení do vnútornej Gruzie. V angličtine sa tomu hovorí Proper Georgia. A práve akoby v tých regiónoch, ako je to aj západná Gruzia, sa ich nachádza strašne veľa a majú tie problémy, akoby nemajú domov a žijú v takých tých obytných priestoroch neúplne ideálnych. Takže kdybychom to zhrnuli, tu příští pomoc, kterou potřebujeme a podporu našich přátel, to je pomoc uprchlíkům vnitřním v Gruzii. V západní Gruzii. No. Gruzii. To sa budeme sústrediť na to a potom ešte na pomoc so zdrojmi obživy pro uprchlíkov. Takisto, pretože oni akoby sú odkázaní na sociálne dávky a je to dlhodobo neudržateľné. To je projekt, ktorý sme už akoby trochu podporili pilotne s Adrou Gruzia a chceli by sme ho potom neskôr trochu viac rozobrať. Pomáhame im postaviť sa na vlastné nohy tým, že si vlastne budú pestovať huby sami akoby v tých obytných priestoroch, ktoré majú k dispozícii. To je dobře, že to říkáš, protože já, když se řekne slovo uprchlík, tak to znamená jakési provizorium a je tam jistá beznaděj. Tak. Mají tihleti uprchlíci lidé na cestě naději, že se vrátí domů nebo že budou stabilizováni v těch místech, že najednou si řeknou, no už nejsem uprchlík, ale jsem doma? Ono je to dosť ťažká otázka a je to skôr politická, než nejak akoby rozvojová. Rozhodne to, myslím si, že v blízkej budúcnosti nevyzerá, že by boli presídlení. Tie obytné priestory sú im postupne rekonštruované, čo nasvedčuje tomu, že sa asi predpokladá, že tam zostanú. Liliano, děkuji za návštěvu Adra Studia a přeji úspěchy i v tom dalším plánování a práci na dalších projektech a nejenom v Gruzii. Ďakujem veľmi pekne.